Tešíme sa, že môžeme urobiť rozhovor s Miňom Macekom, ktorý to má organizačne to skoro celé na starosti. A chceli by sme sa Miňa opýtať úplne takú úžasnú otázku, že aká je nočná mora organizátorov Campfest? Nočná mora organizátorov Campfestu, Anička, tak si mi dala teraz. Nuž, ja neviem, že nikto nepríde napríklad, asi. Že možno sa to môže stať, ale tak Pán Boh príde vždy, teda také očakávanie. Alebo možno aj to, že Pán Boh nepríde, ale neviem, no si ma zaskočila teraz, taká zaskočená odpoveď, ale asi veľmi nad tým nerozmýšľame, ale možno tak, no, by som to asi povedal. Organizátori dobre spia, nemajú nočné mory. A čo je taká úplne, že najkrajšia vízia organizačná? Najkrajšia vízia organizačná pre nás je, že by každý jeden človek a návštevník, ktorý príde, naozaj zažil osobné stretnutie s Pánom Bohom. Toto je pre nás najdôležitejšie, že by všetky tie veci, ktoré tu sú, cez predajné stánky, náš Campfest Home, hudbu, čokoľvek, čo robíme, sprievodné programy, by to naozaj bolo o tom, že ľudia zažijú Pána Boha, že to všetko môžu byť cesty alebo prostriedky na to, že by ľudia naozaj mohli zažiť prítomnosť Pána Boha, osobné stretnutie a že by mohli domov odísť iní, ako prišli. Tak toto je naša vízia nad všetko, čo sa tu deje, nad každú kapelu, headlinera, toto je ono. A ktoré momenty na Campfeste majú organizátori najradšej? Ktoré momenty? No, modlitebné výzvy, asi. A to, keď proste ľudia reagujú a reflektujú na to, čo zažili s Pánom Bohom a keď dostanú na to otázku, alebo neviem, ako to mám lepšie povedať, ale to, že keď vidíme, koľko ľudí je hladných, potom stretnúť sa s Pánom Bohom, zažiť nejaké nové veci. Tak toto je asi taká tá dôležitá. A čo je taká najväčšia osobná výzva pre organizátora? Bo veľa to obnáša aj síl, energie, aj schopností, ale v čom je také, že človek naozaj príde úplne na svoje limity? Tak, neviem, či viem odpovedať na túto otázku. Ja neviem ani čo, nejaké limity, mňa sa každý pýta, ja mám rád atmosféru Campfestu, akože ísť do vyčerpania, pre mňa to nie je fyzické vyčerpanie, pre mňa je to jednak moja práca, zodpovednosť, ktorú mám v tej časti ako budovania Božieho kráľovstva tu na Campfeste, tak neviem, asi to, no, neviem naozaj odpovedať veľmi úplne, ale tak to je to, čo cítim k tomu povedať, tak asi to. Že cíti taká Božia ruka za tým, že Amen, úplne, lebo inak sa to robiť nedá, lebo to naozaj stojí vypätie a detaily a veľa nachodených krokov a telefonátov, ale hej, pre mňa je najdôležitejšie to, že Pán Boh to prikrýva, dáva silu a pre mňa to je highlight roka, hej, taký, že aj pracovný, aj v službe a to ma teší. A koľko tak asi spí organizátor počas Campfestu? Každý to má si rôzne, lebo niektorí v tých svojich službách končia skôr, tu na program koľko trvá. Koľko spí Miňo Macek počas Campfestu? Ja koľko spím? Tak dnes som si dovolil spať 5 hodín aj 57 minút. Som si dovolil dnes spať. Áno. Trošku dlhšie, lebo som tu ráno nemusel byť a kým som sa dostal z domu sem, tak bolo asi 9:30, 10 hodín. Ale tak nejak, no išiel som spať okolo 2:30 hodiny ráno. No. Takže tak. A ešte taká posledná otázočka, že v tvojom osobnom živote, čo ty vidíš, že Pán Boh organizuje aj cez Campfest a cez to, čo si povolaný do tejto služby? Zázraky. Naozaj. A to, že odpláca taký ten čas, ktorý možno jednoducho sa nedá sklbiť s tým, že byť s rodinou doma. A vidím, že Pán Boh sa stará o mňa a moju manželku v tom, že nám proste v pravý čas dá oddych, proste aj finančné, materiálne zabezpečenie a že to je len dôkaz toho, že to nie je o tom, že prečo to robíme, aby sme sa mali dobre a boli sme závodov, ale že Pán Boh to všetko vidí a naozaj ten čas, ktorý nám chýba a vždy nám to vráti naspäť, tak to je pre nás dôležité, že to vždy, stále to vidíme, ako to funguje a nás to povzbudzuje a posúva vpred, tak to je milé. Tak Campfestu, všetkým organizátorom a všetkým kapelám a všetkým účastníkom prajeme veľa Božieho požehnania a mnoho ovocia dobrého na Božiu slávu. Amen, ďakujeme, príjmame, ďakujeme aj vám, že ste tu s nami.